Takže nachádzame sa v ateliéri Olega Šuka, učiteľa výtvarnej výchovy a učiteľa zenového buddhizmu. A budeme sa baviť o recyklovaní a o vytváraní predmetov umeleckých. Tak ja vás zdravím. Recyklovanie je jednoduchý postup. Keď si zoberiete jednu vec a urobíte z nej nejakú, s pomocou nej alebo z nej ďalšiu funkciu nejakú. Takže recyklovať sa dá absolútne všetko. Sačky od čaju, papieriky, papiere, kartóny, sololity a záleží len na vašej fantázii, ako to použijete a čo z toho môžete všetko urobiť. Môžete recyklovať starý nabytok, môžete zo starého nabytku vyrábať ďalší nabytok, môžete z kúskov starých obrazov robiť ďalšie obrazy, starý celulit môže byť pre vás podkladom pre nejakú maľbu, dajú sa robiť obrázky, malé plastiky a rôzne iné techniky. Tu sú moje aj detské nejaké také kvázi malé plastiky na tému figura alebo ľudská figura. Takže tu vidíme drôt, starý polamaný meter, webkameru, handričky, korky, kostky od avokáda, lepiaca paska, brezová kora, staré rukavice, nejaké šnúry, koža, drôt, štipce, formičky, molitán, dokonca sieťka, čo sa dá na omietky alebo podomietky. To sú nejaké, toto je, síce nepatrí do človeka, do témy, ale sú to nejaký koláž zo starých notových záznamov. No takže prajeme vám veľkú fantáziu, lebo hovorím, recyklovať sa dá všetko, zo všetkého a ešte aj to, čo urobíte, sa znovu dá recyklovať, takže vznikne z toho aj druhá fáza recyklácie. Takto nádherné. Ešte s peknou hudbou pozadí. Áno.